Aké opatrenia v rámci energetickej krízy ste urobili doma v rámci šetrenia alebo plánujete urobiť? No, v rámci šetrenia sme povymieniali žiarovky v byte. Samozrejme, v činžáku sme vymenili chodbové svetla na slabšie svetlá, lebo tie sa nám zapalujú tým, že človek prejde cez to. A ináč, ďalej sa nám už nepodarilo. Čo vám pomohlo, nejaké informácie alebo skadiaľ ste čerpali, že napríklad práve tie žiarovky vymeniť vám pomôžu alebo z televízie, z rádia niekde? No, to pozeráme práve, že pozeráme televíziu, v rádi veľa o tom sa hovorí. Tak samozrejme, že ľudia sa snažia povymieňať na slabšie a šetriť aspoň tak, pokiaľ sa to dá. Toto by bola elektrina a kúrenie napríklad? Kúrenie máte aké? Ako s ním plánujete šetriť? Kúrenie máme plynové, takisto elektrické je len na zapaľovanie, ale plynové kúrenie máme pre celý činžák. Šetrí sa tým, že sa vypínajú radiátory, no a zapína si len ten človek, ktorý potrebuje si prekúriť. My vo všetkých miestnostiach nekúrime, no ešte zatiaľ sa nemusí, ale postupne kúrime len tam, kde sa momentálne zdržiavame. A napríklad solárna energia alebo využívanie teda solárnej energie a fotovoltaiky, niečo takéto si nerozmýšľali vo svojej bytovke? Áno, rozmýšľali, len u nás je ten problém, že hore strecha, to by muselo byť spevnené na streche a to sme sa pýtali, ale u nás to nepripadá do úvahy v našom činžáku. A úniky tepla treba cez okná, dvere, toto ste nejako riešili? Zateplenie? To máme, všetky okná máme, povymieňame. Máme, nie sú to Európ okná, ale sú to plastové okná. To máme celý činžák vymenené. A napríklad ešte energetická táto kríza má vplyv na potraviny. Toto nejako riešite, že menej nakupujete trebárs alebo menej sa plitvá potravinami? No, u nás je to veľmi nie ušetrené, lebo človek musí si... Snažíme sa také jedlá, ktoré nie sú veľmi náročné. A samozrejme, keď je niekde lacnejšie, tak sa tam ide na nákup. A myslím si, že šetriť sa veľmi na jedení nedá. Na obliekaní áno, ale s jedením šetriť nie. My už na seba veľmi nekupujeme. Sme starší. Aké opatrenia v rámci energetickej krízy ste urobili doma v rámci šetrenia alebo plánujete urobiť? Zatiaľ kúrime len drevom, ale máme aj elektriku. A napríklad teplo, aby neunikalo, máte bytovku treba zateplenú alebo? Áno, máme. A okná? Okná máme plastové, nové, dvojročné, tak hádam. A treba z potraviny, kupujete menej alebo sledujete vývoj cien? Sledujeme vývoj cien, sú stále drahšie, no ale kupujeme asi rovnako. A napríklad využitie fotovoltaiky, solárnych kolektorov, takéto niečo ste zvažovali? Zatiaľ nie, v bytovke veľmi. A ako spoločenstvo? To sa musíte pýtať niekoho iného, asi tiež nie. Aké opatrenia ste doma urobili v rámci energetickej krízy, aby ste ušetrili trebárs elektriku a plyn? No tak určite vypíname svetla vždycky, keď tam nie sme, tak vždycky si zapíname iba jedno svetlo a mikrovlnku zbytočne nedávame na vysoké teploty. A napríklad teplokúrenie, to ako riešite? Treba s výmenou okien alebo niečo, už ste spravili predtým? Nie, ale kúrime tak raz, dvakrát denne. Niekedy len dokladáme. Super. Takže kuríte drevom? Áno. A také, nerozprávali ste sa doma o tom, že by ste využívali trebárs slnečnú energiu alebo fotovoltaické panely, také niečo? Nie, no aspoň ja som to nepočula, možno rodičia, hej. A keď sa o tom rozprávajú, tak hovoria aj o tom, že ako sa zvyšovali ceny alebo niečo podobné, že ako to cítia? Áno. A je to horšie? Hej. A teba to ako napríklad ovplyvňuje v tvojom bežnom fungovaní? No tak ja sa do toho, akože som ešte mala, no tak sa do toho ešte nestarám, ale tiež ma to celkom štve. A čo sa týka potravín, toto cítiš alebo vidíš doma, že kupujete menej alebo niečo podobné? Áno. A treba s plýtavenými potravinami dávate si väčší pozor, že aby ste náhodou nevyhadzovali nejaké jedlo?
Áno, a vždycky, keď niekto donesie napríklad nedojedenú desiatu domov, no tak si to u nás musíme dojesť. Aké opatrenia v rámci energetickej krízy ste urobili doma v rámci šetrenia alebo plánujete urobiť? Tak rozprávali sme sa s manželom, že ako si poradíme s touto situáciou. Našťastie naše deti už nie sú úplné bábetka, takže budeme asi kúriť tak, že nemusia chodiť už po štyroch na zemi, sú obuté, tak na tej trojke, keď máme radiátor, aspoň zatiaľ v jednej miestnosti, tak nám to celkom vykúri tú časť bytu, čo potrebujeme. No a tak asi ako všetci, no budeme menej jazdiť na aute, nebudeme chodiť zbytočné trasy, budeme chodiť asi viacej pešo, keď sa bude dať. No a už nejako myslím si, že neplýtvame energiami, takže už ani není veľmi kde šetriť. Áno, ale pýtam sa, povedali si, že bývate v byte ako spoločenstvo bytov, alebo teda nejaká vaša komunita, si sa nebavili o tom, že by ste využívali trebárs solárnu energiu alebo fotovoltaiku, nejakú zmenu? Nie, zatiaľ vôbec neprišla žiadna správa, ani teda asi podnet. Nemám takú vedomosť, že by niečo také sa zatiaľ riešilo. A trebárs okná, vetranie, alebo nejaké tesnenie, alebo energetický certifikát vaše budovy už máte zateplené, alebo... Áno, my máme zateplenú bytovku, plne zateplenú a vlastne minulý rok sme využili aj službu, ktorá bola poskytovaná akože individuálne, nie v rámci spoločenstva. Vlastne tie tesnenia na plastových oknách nám boli vymenené. A naozaj sme to aj v tú zimu spozorovali, vlastne celú minulú zimu, že už aj nebolo počuť, už aj hluk z cesty bol menší, ale aj keď človek priložil ruku, tak bolo cítiť, že to spravilo veľa. A aj na tých radiátoroch to bolo vidno, že sme fakt mali najviac na trojke ten radiátor a stačilo to. A to sme mali vtedy bábetko, takže myslím si, že nám to pomohlo. Super. A kto vám odporúčal, alebo ako ste získali takýto tip, že to môžete ušetriť? No vlastne tá spoločnosť, alebo teda firma chodila sama sa ponúkať, tak sme mali kontakt, zistili sme si nejakých známych, ktorí si už týmto prešli, no a naše okna mali asi 17 rokov v minulom roku, tak už to aj bolo treba. No tak sme to skúsili, ako neviem koľko to stojí presne, ale ráta sa to na stovky eur, možno 300-400 eur celý byt, ale tak akože časom sa to asi vráti. Aj sledujete teraz nejaké triky v televízii alebo teda tipy, ako ušetriť? Zaujímate sa o to? Pravdu poviem, že vôbec nesledujem. Veľmi málo sledujeme televízor. Niekedy si teda rádio pustíme, aby sme vedeli, čo sa deje vo svete, ale vôbec nie. Skôr, keď tak sa stretne s nejakými známymi kamarátkami, kamarátmi, tak keď povedia nejaké tipy, no asi u nás doma sa najviac osvedčilo v poslednej dobe, že skutočne to plánované varenie, že čo najmenej odpadu. Lebo človek vyhadzuje veľa peňazí, keď sa niečo kazí v chladničke alebo tak. Áno, a teda potraviny, aj sledujete nejakú cenotvorbu alebo niečo, aby sa aj na tom ušetrilo, teda to plytvanie už vôbec nie je u vás, áno, týmto spôsobom? No ešte stále to nejaká časť sa nám nedarí, ale tak asi dokonale to nebude nikdy. No a v rámci tých cien vždy sa snažíme vybrať aj teda nejakú kvalitu v rámci nejakej dostupnej ceny, ale není to podľa letákov, ale skôr už v danej predajni, kde chodíme nakupovať, tak si vyberieme spomedzi tých produktov to, čo máme osvedčené a keď je to v zlave, tak kúpime viac, alebo proste keď je to príliš drahé v tom čase, tak kúpime menej, alebo to vôbec nekúpime. Skôr takto asi iba priamo na mieste sa rozhodujeme. Aké opatrenia v rámci energetickej krízy ste urobili doma v rámci šetrenia alebo plánujete urobiť? Tak my doma kuríme peletkami a keďže máme aj dom zateplený, čo je veľmi veľká pomoc v tejto dobe, takže to veľa ušetrí toho kúrenia, tým pádom môžeme menej kúriť a to je všetko. A napríklad potraviny trebárs tiež sa na tej cene podpísala tá energetická kríza, aj sledujete nejakú cenotvorbu alebo niečo, ovplyvnilo vás to? Tak čo sa týka ceny potravín, tak my máme vlastnú záhradu doma. Tým pádom si veľa vieme vypestovať sami, chováme aj zvieratá, čiže aj meso si vieme sami urobiť, spracovať, takisto sliepky. A... Napríklad využívanie slnečnej energie alebo teda fotovoltaiky, nad týmto ste neuvažovali? Nie, nič také nemáme. Tak ako sme fungovali v podstate doteraz, tak fungujeme aj teraz v tejto dobe. Akurát, že menej kúrime. Ešte zatiaľ aj nie je až taká zima, takže uvidíme, ako to bude v zime, ale zatiaľ kúrime menej, takže...
Sledujete aj nejaké typy triky odborníkov, treba z televízii, z rady, že ako ešte sa to dá zlepšiť, ako sa dá ešte inak ušetriť teplo a energia? Tak samozrejme, že sledujem tie triky. No u mňa sa až tak tá elektrika nepohla. Ja mám skôr problém s tou cenou nafty a benzínu, keďže veľa cestujem či do práce, či sem do Žarnovice, alebo zase inde. Takže ja hlavne tam sa pozerám na tú cenu nafty a cenu benzínu. Ale čo sa týka elektriky, určite sa snažíme aj v triedach, aj tu na škole menej kúriť, menej zapínať radiátory. Ale tak, aby to zase bolo v rámci možností, aby tá trieda bola kvalitná, dalo sa v nej aj učiť. Aj si zvažovali pri práve tých cenách ropy a benzínu, že vymeníte treba z auto za nejaké elektronické alebo niečo podobné? Vôbec nie. Nad tým som nerozmýšľal.